Ahoj, zdravím ťa v tomto videu. Moje meno je Kamil a dneska by som vám chcel ukázať, ako funguje naša kalorická kalkulačka. Takže prvý krok, ktorý spravíš, bude, že prídeš na našu stránku bedifferent.sk a potom tu na v strede uvidíš taký panel, také menu, kde vlastne uvidíš možnosť kalkulačka, tak na to klikneš a presmeruje ťa to na našu kalorickú kalkulačku. Tu je taký formulár, ktorý musíš vyplniť, aby si sa dostal ďalej, aby si teda dostal tie svoje čísla, tie svoje hodnoty. Takže dneska to budem robiť na seba, teda budem to robiť ako keby pre seba. Takže sem zadám svoje údaje. Percento tuku v tele, keď nevieš koľko máš, alebo teda nikdy si to nevedel, tak v podstate tu máš na pravej strane obrazovky také obrázky s typkami a typkyňami, ktoré majú určité percento tuku v tele, tak stačí sa pozrieť iba na ten obrázok, ísť pred zrkadlo, pozrieť si zhruba, napnúť trochu bruchu alebo nenapínať sa vôbec by bolo najlepšie. Pozrieť si, koľko máš percent tuku v tele a podľa toho sa orientovať. Keďže ja sa orientujem medzi nejakých 13-15, pretože nie som ani toto, tak dám 13, nežerem. A aktivita dám strednú, pretože keď tu zoskroluješ dole, tak... toto som nechcel. Keď zoskroluješ tu na dole, tak máš popisky k tomu, že aká aktivita je aká, takže toto si stačí prečítať a podľa toho, čo denne robíš a ako sa poznáš, že ako sa pohybuješ, tak sem zadáš aktivitu podľa toho, teda ako sa pohybuješ. Počet tréningov, čiže počet tréningov do týždňa, ja mám väčšinou 4, tak dám 4. No a dĺžka tréningu je teda, že koľko cvičíš, alebo koľko času stráviš v posilke reálnym cvičením, kedy sa skutočne zapotíš. Teda to znamená, že keď prídem do posilky o 5 a prezliekam sa do 4 na 6, takže začínam cvičiť 17:20 a som v posilke do nejakých, ja neviem, do nejakej pol 8, tak tam nedám, že 2,5 hodiny, takže nedám tam, že 120 minút, alebo viac. Dám tam tých 60 minút, teda ten čas, kedy sa skutočne zapotím cvičením. Keď sú všetky údaje teda zaznamenané vo formulári, tak stačí tlačítko ďalej. Malo by ťa to presmerovať na takéto 3 možnosti a jedno okienko, kde máš na výber. V podstate chudnutie, udržiavanie a naberanie. Teda chudnutie, či chceš teda chudnúť jemne, stredne alebo agresívne, alebo teda v normálnom jazyku pomaly, tak rýchlejšie a úplne mega rýchlo, toto by som neodporúčal. Vždycky bol by som najradšej, keby ste všetci chodili na stredné, pretože agresívne zoberie veľa úsilia, aj psychického a fyzického, aby sa to dalo vôbec vydržať, pretože to už je deficit viacej ako 700 kalórií denne a to už je docela dosť. Takže dáme si stredné a povedzme teda, že chcem chudnúť, dáme si stredné a potom máme typ preratávania makroživín. Môžeš si vybrať základné, teda to je 40% sacharidov, nejakých 35% tuku a 25% bielkovín, čo uvidíte ďalej, nízkosacharidové alebo bedifferent, ja to ešte všetko ukážem, takže dám si základné a pokračujem ďalej. No, vyskočí ti takáto vlastne keby časť obrazovky naľavo s nejakými okienkami. Tu sú dva údaje, od ktorých sa budeš teda odrážať. BMR je Basal Metabolic Rate, teda to znamená bazálny metabolizmus. Toto je množstvo energie, ktoré potrebuješ prijať denne, bez ohľadu na to, či sa hýbeš neviem ako veľa, alebo iba ležíš v posteli, asi na infúziách nič nerobíš. Takže toto je tá hodnota kalórií, ktorú potrebuješ zjesť, aby si vôbec mohol fungovať. Teda, aby mohol fungovať tvoj krvný obeh normálne, aby mohlo tvoje dýchanie a všetky životné funkcie fungovať normálne. Pre BMR tu máme teda ešte takéto dve mená aj s tými hodnotami. Dali sme to sem preto, aby ste si tam mohli overiť, že si tieto čísla a tieto vzorce nevymýšľame, ale že teda nejakí ujovia to vymysleli a uviedli to do praxe. Takže toto sú hodnoty pre BMR. Všetko toto a toto je všetko basal metabolic rate, takže bazálny metabolizmus. No, potom táto zelená hodnota
je Total Daily Energy Expenditure, čo znamená, to sú kalórie, ktoré za deň normálne spáliš, teda, alebo ktoré by si, niektoré za deň normálne spáliš, to sú kalórie, ktoré by si mal za deň prijať, aby si schudol nejaké množstvo kilogramov do týždňa, alebo aby si schudol nejaké množstvo váhy hmotnosti do týždňa, alebo do mesiaca. Takže túto hodnotu, toto budeš jesť vlastne každý deň a po týždni, po 2 týždňoch uvidíš výsledky. Ideálne po týždni. Ďalej tu sú teda také 3 farebné okienka pre bielkoviny, sacharidy, tuky. Máš tu teda percentá, ako som spomínal, percentá makroživín, teda koľko percent zo 100% príjmaš bielkovín, koľko príjmaš sacharidov a koľko príjmaš tukov. Máš tu vedľa toho aj gramy, teda gramy bielkovín, ktoré pri tomto čísle máš za deň prijať. Hej. Gramy sacharidov, ktoré máš pri tomto čísle za deň prijať a gramy tukov, ktoré máš pri tomto čísle za deň prijať. Tí, ktorí už počítajú kalórie alebo makroživiny dlhšie, tak vedia, o čom hovorím. Tí, ktorí nevedia, tak odporúčal by som, aby ste si prečítali tu v užitočných článkoch na pravej strane obrazovky. Sú tu nalinkované články na túto tému IIFIM. Tu sa dozvieš v podstate všetko, čo by si potreboval vedieť, aby si mohol pracovať s touto kalkulačkou. Alebo s týmito údajmi, čo sú tu. Teda pre chudnutie porúčal by som, aby ste všetci chodili stredné, to je odporúčané, ako môžete vidieť aj na pravej strane obrazovky tu. Pre naberanie je toto isté, takže aby ste videli, že tá kalkulačka funguje, tak dám teraz stredné naberanie a vidíme, že tá hodnota sa v podstate zmení, tieto percentuálne hodnoty sa trošku zmenia a v podstate toto sú tie čísla, ktoré by ste mali denne dodržiavať, aby ste pribrali nejaké množstvo kilogramov za týždeň. No, udržiavanie je taká špeciálna hodnota, ktorá sa používa pri tom, keď chce človek ostať váhovo na takej istej úrovni a chce ísť povedzme len silovo hore, alebo chce ísť veľmi pomaly hore na váhe, pričom chce ísť veľmi veľa silovo hore. Toto je trošku komplikované, o tom sa napíšu nejaké články v budúcnosti, určite sľubujem. No, čo sa týka toho prerátavania makroživín, tak máme tu teda základné, ktoré ste videli predtým, teraz dám nízkosacharidové, aby ste videli, že ako sa tie percentá menia. Teraz máme tuky 60%, sacharidy 25% a bielkoviny 15%. 90 gramov je tu preto, niektorí si môžu povedať, že je to málo, ale je to v podstate dobrá hodnota. Je to 1,5 gramu na kilogram telesnej váhy, na kilogram čistej telesnej váhy, takže po odčítaní percenta tuku v tele. Hej. Toto do tých 100 na moju váhu je také primerané množstvo bielkovín. A keď dám teda be different, tak tam bude 40% tukov, 40% tukov, 45% sacharidov a 15% bielkovín zase. No, keď dám späť, tak ma to vráti znova na ten pôvodný formulár a takto vlastne funguje naša kalkulačka. Dúfam, že vám táto naša služba pomôže. My sme ju vytvárali prvotne s tým úmyslom, že sme chceli teda pomôcť ľuďom, či už v chudnutí, alebo či už v nejakom zorientovaní sa toho, koľko by mali denne jesť. Možno vám to mnohým ušetrí peniaze, možno vám to mnohým teda padne do oka a začnite počítať kalórie alebo teda makroživiny, pretože ono vážne je to ťažké nejaký ten mesiac, 2 a potom mesiaci 2 už je to v pohode, je to ľahké, robíte to vlastne bez rozmýšľania, viete koľko máte čoho jesť a viete aké hodnoty sú v akom jedle. A v podstate dúfam, že táto kalkulačka splní svoj účel a dúfam, že vám všetkým pomôže a keď budú, alebo ak by boli nejaké pripomienky k tomuto videu, ak by ste ešte niečomu nerozumeli, tak stačí napísať len komentár pod video a ja sa budem snažiť čo najstručnejšie a čo najlepšie odpovedať na vaše otázky. Ďakujem. Čaute.